toto je raj. Tak to vyzerá, keď nemusíš ísť do práce. Môžeš robiť, čo chceš. Vonku je slniečko a nemusíš sedieť v kancelárii. Ale môžeš si pobehať s týmito našimi dvomi šialencami. Alebo len tak si sadneš a sleduješ prírodu. Príroda je mocná čarodejka. Z malého semiačka dokáže vyrásť veľký strom. Príroda si ide svoje. Príroda nás nepotrebuje k životu nás ľudí, ale my ľudia potrebujeme prírodu k životu.